Seniori nad 60 rokov dostanú od mesta respirátory. Samospráva tak rozhodla na dnešnom krízovom štábe. Na ich nákup mesto použije časť prostriedkov z peňažného daru jedného z bardejovských dodávateľov tepla, ktorý poskytol finančnú pomoc v kríze vo výške 20 000 eur. Budú nakúpené respirátory FFP2. Jedná sa zhruba o 7 500 týchto respirátorov. Cenový prieskum na nákup respirátorov chce mesto začať už budúci týždeň a taktiež hľadá spôsob, ako budú distribuované. Konkrétne výstupy sa očakávajú v najbližších dňoch. Intenzívne na tom pracujeme. Ja si myslím, že v pondelok, útorok budeme múdrejší, čo sa týka adresnej distribúcie týchto respirátorov. V druhej polovici budúceho týždňa by už tieto respirátory mohli naši seniori mať.